Toto je podľa mňa hrozné, že už tými zvieratami všetko sa ženie hneď na súd. Nie? Že vlastne to, čo je prizerať, ale veľakrát to je len ľudskou hlúposťou, lebo ja som raz zachytil taký prípad, že sa súdil človek s aerolinkami, lebo tvrdil, že mu neumožnili letieť s jeho psom. Mm-hmm. A keď už boli na tom súde, tak sa pýtali, že čo sa teda presne stalo, tak on sa sťažoval, že viete, ja som tam volal a som sa pýtal, či môžem teda prísť so psom, či mi ho zoberú do lietadla. Oni, že áno, a že musím mať tú špeciálnu klietku, v ktorej by ten pes mala byť taká, aby v tej klietke sa ten pes dokázal aj si sadnúť, aj si ľahnúť, aj sa otočiť, aj sa postaviť na zadne. Áno. No a on hovorí, no a jak som ho to mal všetko za ten jeden deň naučiť? Čiže... Počujte, ale tieto súdy so zvieratami, to nie je novinka. To sa dialo minimálne v stredovekej Európe, to bolo bežné. V 15. storočí v švajčiarskom Berne žalovali chrobáky za zničenie úrody napríklad. A potom v nemeckom Mainze zase súdili muchy, ale muchy sa nedostavili na súd. Ja som ti uverila samo toto, že to sa naozaj stalo. To sa naozaj stalo. A pritom na Slovensku by sa toto nikdy nestalo, lebo muchy by prišli, lebo ako vieme, na Slovensku vždy ide o hovno.